Vítajte v Björnssonke, kde príroda stretáva luxus v srdci nízkych Tatier. Prežite nezabudnutelné chvíle so svojimi blízkymi v tomto idylickom prostredí. Objavte naše unikátne chatky Tree Houses, novú dimenziu ubytovania. Príjmite pozvanie do našej reštaurácie, kde lahodné chute potešia vaše zmysly. Odpočívať v pokoji svojho súkromia, popíjať víno a vychutnávať si momenty relaxácie. Cykloturistika, saunovanie, výlety. Zážitky, ktoré obnovia vaše telo aj dušu. Ponorte sa do tepla našich horúcich kadí a nechajte stres odplávať. Björnssonka, miesto, kde šťastné rodinné spomienky začínajú.